Dneska sa pozrieme na pár fitness mýtov. Ide o video, ktoré je staré 5 rokov, tak sa pozrieme, jak veľmi to je ešte aktuálne. Z najčastejších mýtov, ktorý koluje v našej spoločnosti, je to, že z pečiva sa priberá. Je to pravda? Je to z toho pravda, že pečivo má väčšinou veľa kalórií. Keď si dáte 4 kúsky sendviču, tak to máte hneď nejakých 150-200 kalórií. Pečiva samotného sa nepriberá, keď ste v diete, môžete jesť kľudne pečivo. Nice. S mierou, ale zo samotné pečivo sa to nemôže, že človek priberá. Iba obsahuje proste viacej kalórií, ale s mierou prečo nie? Diety častokrát má mnoho mikroživín, ktoré sú zdraviu prospešné. S tým súhlasím. Z pečiva sa priberá azda len vtedy, ak nedokážete dosiahnuť svoj kalorický deficit. Počet kalórií, ktoré zjete za deň, som spomínal, keď je to s mierou, je to v poriadku, takže ja s tebou súhlasím. A teda nie ste v ňom, a teda budete v kalorickom nadbytku a preto nebudete chudnúť. Ale takisto môžete byť v kalorickom nadbytku z hocičoho iného. Súhlasím, ty v diete môžeš jesť kľudne donaty, chcete do kalorického deficitu, prečo nie? Ako áno, nemá to tie správne živiny, nemá to komplexné živiny, dajme tomu, že tie párené buchty. Keď sa to vyváži nejakými bielkovinami, teoreticky áno, ale mňa ťa na tom tak či tak. Ale nezakladal by som na to celú stravu. Výdaj budeme jednoducho priberať a ak sa to otočí a dostaneme sa do kalorického deficitu, môžeme mať v diete aj pečivo. Tvrdenie je, že po 18. hodine sa priberá čisto do tuku. Takže vlastne môžete ísť iba od 11. do 18. Myslím, že to je pravda. Aj keby sa najete o polnoci, idete o hodinu, dve na to spať, tak nepriberete, nepôjde vám to do tuku. Je to úplne blbosť, je to mýt. Samozrejme pred spaním ideálne hodinku, dve určite nejesť. Lepšie sa na tým trávenie, budete mať lepší spánok. Niektorí, keď sa najedia pred spaním, a ja som ten prípad, tak majú aj nočné mory, alebo teda nevedia zaspať, čo už je bežné. Takže odporúčam, áno, hodinku, dve, ideálne tie 2 hodiny pred spaním fakt nejesť. 2 hodiny absolútne nič nejesť, fakt mierny hlad pred spaním je ideálny. Koluje v spoločnosti mýtus, že ovocie je dobre jesť len do obeda. Ovocie môžete jesť prakticky po celý deň. Je to jedno, kedy si ho dáte, ale tesne pred spaním by som ho nedával, aby vám nekvasilo potom zbytočne v žalúdku. Plus keď si dáte nejaké rýchle cukre pred spaním, tak budete mať problém so spaním trošku. Je to tak, záleží ako koľko toho zjete, keď si dáte 2 hrozná, nič sa nestane. To nie je pravda, pretože ovocie, a teda obsah jeho kalórií bude mať taký istý vplyv na chudnutie a taktiež aj priberanie, či ho budeme jesť do obeda, alebo po obede, alebo na večer. Sa čudujem, že zatiaľ sme sa zhodli na všetkom. Ja som čakal, že budú úplne od veci popravde názory, že budú mimo. Sú nízke sacharidy najlepšie na dietu? Áno a je nie. Každému sa niečo iné. Ja som skúšal aj túto keto dietu, skúšal som paleo dietu, kvázi iba s tukou, iba na sacharidoch obe. Mne viac sedí, keď mám sacharidy, keď som mal nejakých, koľko som to mohol mať. Teraz strelím číslo, nepamätám si to presne, 200 g tuku som mohol mať a do 50 g sacharidov. Bielkoviny som mal nejak vyššie nastavené, to už sa nepamätám. Po týždni, keď som išiel túto stravu, už som cítil extrémny úbytok energie a po nejakých ďalších 2 týždňoch, jak som bol chodiať za mŕtvola a nechcelo sa mi vstávať z postele. Som sa ráno zobudil a že mne sa nechce, ja nevstanem, že a ešte do fitka ísť, alebo aj do roboty. Akože ja som bol vtedy fakt mŕtvý. A zase niekomu inému to extrémne viac sedí. Niektorí na to iba zakladajú objem, že idú vtedy brutálne veľké sacharidy. Málo kedy som sa stretol s tým, že by niekomu sedela paleo dieta, že čisto na tukoch a nízke sacharidy. Častokrát na začiatku človek schudne o niečo viac. Je to síce pravda? No tým, že vy vysadíte sacharidy, tak vlastne stiahne sa vám voda, odvodníte sa trošku, to úplne normálne, napijete sa, ale máte to naspäť. Není to nič zázračné, ani carnivore dieta není zázračná. Prerušovaný post nie je zázračný, plus minus to má rovnaké výsledky, len každému to sadne inak, preto niekto to môže propagovať ako svätý grál, keď jemu to brutálne proste sadlo, sedí to k jeho životnému štýlu, prečo nie? Sa dostáva glykogén zo svalov preč, tento glykogén na seba viaže vodu a teda všetko, čo my stratíme a myslíme si, že chudneme tuk. Presne. Toto video som ešte ja nevidel. Prvýkrát to kúkam teraz s vami. Je bohužiaľ voda, aj keď v určitej miere, ak budeme v kalorickom deficite, stratíme aj tuk. Kto má Sú raňajky hlavné jedlo dňa? Pre niekoho áno, pre niekoho nie. Niektorí ráno napríklad nevedia jesť, alebo si vedia zjesť maximálne taký jeden jogurt, lebo im je z toho zle, nemajú hlad a podobne. Najdôležitejšie jedlo by som povedal, že skôr keď už tak ten obed, keďže ráno ste asi vykonali nejakú aktivitu, ste potom vyčerpaní, unavení, keď to dobre sa potom kvalitne najesť, prípadne ak ste mali ranný tréning, to duplo, my som potom dal nejaké kvalitné jedlo. A ten obed vám vlastne
určí priebeh prakticky, ne že celého dňa, ale dajme tomu od tej 12. sa najete a z toho máte energiu ďalšie 4 hodiny. 3 hodiny proste, že a tedy najviac máte tie aktivity, je to akože extrémne skôr vtedy dôležité, než tak tie raňajky. Že pre mňa osobne sú raňajky dôležité, lebo ja mám ráno tréning. Je dôležité sa nájsť pred tréningom, niekomu to nevyhovuje, mne to vyhovuje. Skrz to, že mám potom lepší výkon, viac energie, takže pre mňa raňajky sú dosť dôležitá časť. Ale keď nemám tréning, tak viem kľudne odložiť raňajky, dať si ich o 11, o 12. Tom už som taký utlmený, takže vtedy si už niečo dám, nejaké normálne raňajky. Ale nie je to úplne základ, záleží. Niekto je to ranné vtáčak, čo má ráno extrémne veľa roboty, vtedy je dobre sa najesť, aby mal energiu, dobre mu to myslelo. Avšak ak vám to vyhovuje raňajkovať, kľudne raňajkujte, stále mi to nesedelo, tak som jednoducho raňajky vynechal a ten zbytok toho kalorického príjmu si nechávam na zbytok dňa, chudneme alebo pri... Osobne, keď som mal fakt málo kalórií nastavený v diete, tak som to robil tak, že prvé raňajky boli o tej 11, potom už ma vypínalo, takže dal som si nejaké raňajky. A to skrz ten dôvod, že som si zúžil som si ten čas, kým som mal zjesť, vymyslím si, tých 2000 kalórií za ten deň. Že vlastne som tých 2000 kalórií začal jesť o 11, o 12 a jedol som ich do 9 večer. Keby som si dal o tej 8 ráno, kedy som, dajme tomu, mohol sa naraňajkovať, tak o 11 by som už bol zase hladný. To už by som mal druhé jedlo. Tým by som docelil to, že neskôr večer by som bol hladný, nevedel by som prípadne zaspať a úplne mi to nesedelo. Dnes je to o niečo kratšie video, dúfam, že ste si z toho niečo zobrali, vidíme sa pri ďalšom.